Na Bratislavskom konzervatóriu na Tolstého ulici dnes Bratislavský samosprávny kraj pri príležitosti Dňa učiteľov ocenil 20 pedagogických pracovníkov. Bratislavský župan Pavol Frešo zdôraznil význam úlohy učiteľov pre spoločnosť a zároveň im poďakoval za to, že v neľahkej dobe robia svoju prácu poctivo. Keď som založil súkromnú firmu so svojím spoločníkom, úplne z nuly sme začali, nemali sme nič. Ani sme nejaký veľmi nedošli do nejakých obrovských čísel. Ale dosť na to, aby sme normálne žili 15 rokov so svojimi rodinami. Tak som často prijímal zamestnancov, ktorí boli absolventi rôznych fakult, napríklad matematická, fyzikálna alebo elektroinžinieri a konec konca aj z iných oblastí, dokonca aj ekonómovia. A často sa s nimi pomoci robil, lebo to je tvrdá drina firmu, viesť a vybudovať, bol to v 90. rokoch. Nikto nám nič nedal zadarmo, žiadne štátne zákazky, nič špeciálne, len sme normálne sa museli udržať na trhu. Tak sa ma často tiež pýtali, že odkiaľ to všetko viem. Som povedal, že proste mal som dobrých učiteľov. A veľmi podobne sa ma pýtala dcera. Dcera sme sa boli raz pozrieť na jedno miesto na strednom Slovensku, odkiaľ časť mojich koreňov pochádza. A som jej to ukazoval a veľa to súvislo aj s druhou svetovou vojnou, lebo tá poznačila našu rodinu. A tak sa ma pýtal, otec, odkiaľ to všetko vieš. A povedal som, že mal som dobrých učiteľov. Ale to hlavné, čo dnes treba povedať je, že ten výraz mal som dobré učiteľa znamená obrovské vlastne úctu voči tomu, že vďaka svojim učiteľkám, učiteľom, profesorom, profesorkám, sa môžem dnes, alebo môžem dnes ten svet poznávať kvalitnejšie. A o tom sú tie dnešné ocenenia. Ja si myslím, že naša budúcnosť je v našej mládeži. Ako budeme mať mládež, keď vyrastie, to značne záleží aj na tom, akých majú učiteľov na školách. A práve preto považujem za potrebné, aby sme ocenili tých učiteľov, ktorí sa zaslúžia o to, aby sme mali naozaj vzdelanú mládež a za to, že učitelia ostali na dráhe učiteľskej, čo nie je práca, ale je skôr poslanie, aj za cenu, že nie sú spoločnosťou ohodnotení ani finančne, ani morálne tak, ako by si to zaslúžili, im patrí jedna veľká vďaka. Tak nenadarmo sa hovorí, že učiteľstvo je naozaj poslaním. Čiže človek, ktorý vykonáva pedagogickú činnosť niekoľko rokov, sa v podstate zmieril s tými rôznymi okolnostiami, ktoré prinášajú bohužiaľ aj takéto finančné neohodnotenie učiteľov, ale myslím si, že je to presvedčenie o poslaní, že treba naozaj mladú generáciu vychovávať a viesť tým správnym smerom, odovzdať im všetko, čo teda môžu odovzdať, je vždy viac. Povolanie učiteľa je nielen prácou, je celoživotným poslaním.